Slovak Press Photo je fotografická súťaž, ktorá zohráva veľmi dôležitú úlohu v slovenskej fotografii a je dôležitá taktiež pre nás fotografov a fotografky, pretože nám dáva príležitosť prezentovať našu tvorbu v médiách a na verejnosti, ktorá by sa možno inak nedostala na svetlo sveta. Ja posledných pár mesiacov pracujem ako fotoeditorka a fotoreporterka pre Českú tiskovú kancelář v Prahe. A musím teda povedať, že novinárska fotka je nielen remeslo, ale aj umenie, pretože musíte byť v správnom okamihu na správnom mieste, musí spĺňať objektívnosť, aktuálnosť, rýchlosť a plus, keď si predáme všetky tie estetické atribúty, tak je to jeden fotografický žáner, ktorý má snáď asi najbližšie každému na svete, pretože ho vnímame cez média. Čo si nesmierne vážim, je porota, ktorú vlastne fantasticky vyberá každý rok riaditeľka súťaže a sú to vlastne nielen špičkoví ľudia z lokálnej scény, ale najmä z medzinárodnej scény a keď už vám vlastne vašu fotku alebo vašu prácu vyberú víťazi World Press Photo a špičkoví fotoeditori, fotoeditorky, tak to proste niečo znamená. A viem, že veľa fotografov je možno má ťažké srdce na túto súťaž, pretože nevyhrajú, tak by som im rada aj týmto odkázala, aby sa neporovnávali a radšej išli von a niečo pekné nafotili a možno sa potom ukáže zase šťastie na nich, tak ako sa minulý rok ukázalo na mňa a proste myslím si, že si to treba odmakať a hovorím to preto, lebo si to odmakáva najmä riaditeľka súťaže Jana Garveltová, ktorá napriek všetkým tým prekážkam, ktoré má, dokáže súťaž udržať každým rokom a verím, že hovorím za všetkých fotografov a fotografky, že si to veľmi nesmierne vážime a tešíme sa, že vôbec môžeme prihlasovať naše práce do tejto súťaže a sme fakt za to vďační. Mne moja výhra v Slovak Press Photo otvorila dvere do zahraničia a myslím si, že aj moji novinársky kolegovia, kolegyne sa úplne inak pozerajú na moju prácu vďaka tomu, že som mala úspech v tejto súťaži a budem držať palec ďalšiemu ročníku Slovak Press Photo a teším sa na vás osobne. Takže krásny deň všetkým a užite si leto v Bratislave.